Bojnicie Genovi Trent. Velux okna na Woodstock otvorené počas dažďa. Na objekte domu Chcipova to isté. Nájomníci majú. Asi omývajú vnútorné časti. Krásne prší a... Niečo tu rachotí. Idem sa pozrieť, čo tu rachotí. A odpadové nádoby. Asi vnútri umývajú tatranský profil za pomoci dažďa. Ente asi tiež. Prišli zobrať nelegálne, vyprázdniť nelegálne umiestnané v rozpore z VZN 6 2000, neviem koľko, mesta Bojnice, a ako aj zákona o odpadoch. Som zvedavý, či budú odomýkať hen ten zámok, alebo nie. Ani to, ani sa len neposkytná, že mi to otvorí. Ani náhodou. Ani sa nepozreli. Vidíte, či to budú vyhadovať. Tak to je zajímavé. Tu sa odpadové nádoby veľké nevynášajú. A odchádzajú. Ani náhodou. Čiže odpad vnútri v nádobách ostal. Pritom je to plné, ako je vidno, popola a kuchynského odpadu.